Gazon škola? Páči sa mi na Gazon škole, že má svoju hĺbku a tým, že ľudia sem chodia 2 roky, je to záväzok, ktorý ich niečo stojí a veľakrát aspoň to je to, čo mňa oslovuje, hej, že vidím, že ľudia idú do hĺbky a že tu riešia svoje životy úplne inak, ako sa to dá na nejakých takých jednovečerných stretnutiach, hej. Páči sa mi to, že spoznal som ľudí aj na Gazon škole, ktorých na začiatku som poznal ako nejakí ľudia, ktorí sa sem prihlásili a po 2 rokoch teraz sa z nás stali priatelia a vidím na ich životoch obrovský posun, obrovskú zmenu v tom, že ako poznajú Boha, v tom, ako sa učia kráčať s ním, v tom, ako sa mi zmýšľajú o sebe. Takže toto vidím na tom asi tak najviac. Ja mám veľkú radosť z toho, lebo vnímam, že mnoho mladých ľudí sa menia, rastú, ich životy sa prehlbujú, Boh koná veľké veci v srdci každého jedného z nich. Nikto, kto tu z nich je, kto prijal pozvanie Boha sem, nie je nezasiahnutý. A každý, kto sem príde po každom víkende, odchádza zasiahnutý Bohom a niečo v jeho živote sa začne iba dopredu. Ako vidím Gazon School, je to zaujímavé miesto pre mňa, pretože ja ako animátor by som mala niečo dávať tým ľuďom a neviem čo, ale pre mňa toto miesto a táto škola strašne veľa znamená a strašne veľa mi to dáva a ja osobne tu zažívam veľký rast. A uvedomujem si, že Pán Boh toto miesto a túto školu požehnal veľmi takou špeciálnou jednotou medzi ľuďmi a od začiatku, ako sme sem prišli, tak sme to tu mohli cítiť, že neviem, ako to nazvať, hej, nejaká nadprirodzená jednota medzi ľuďmi z celého Slovenska a cítime sa naozaj ako bratia a sestry. A taktiež v kuse, keď sem prídem, tak mám také očakávania, čo bude Pán Boh robiť. Ako bude zjavovať svoju moc, svoju slávu, svoju lásku, ako nás bude posúvať ďalej. Je to miesto takého ohňa, takého naozaj, že človek tu dostáva taký zápal a stále viac a stále viac. A tak súkromne, poviem teraz naozaj, ja si myslím, že toto je miesto, kde je otvorené nebo, kde sa Pán Boh priznáva ku svojim deťom a kde ich deleguje do služieb a dáva im svoju identitu. Veľmi silne to cítim. A v kuse, keď sem prídem, tak vidím proste, ako je toto miesto, kde to horí, kde je zapálený oheň. Tak ja slúžim v Gazon škole už 2. rok a pre mňa je to taký zázračný čas, čas, kedy vidím, ako mladí ľudia rastú, ako sa menia pred mojimi očami. Veľmi rád mám tie víkendy, kedy mladí prichádzajú a otvárajú svoje srdcia Bohu, ktorý ich premieňa. A rastiem pri nich aj ja. A preto rád chodím do Gazon školy a všetkých na ňu aj pozývam. Ja osobne, aj keď som súčasťou tímu prípravného, veľa načerpávam a som veľmi povzbudená práve z týchto mladých ľudí, ktorí sú na jednej strane zapálení a na druhej strane dokážu zodpovedne pracovať s touto svojou vášňou, so svojou zapálenosťou. Chcú prinášať Boha do všetkých svojich oblastí, všade tam, kam ich Boh pošle. Takže teším sa, čo bude Boh konať ďalej. Takže počas tých 2 rokov vidím, ako mladí ľudia vychádzajú zo seba. To je to najdôležitejšie, pretože keď chce človek slúžiť Bohu, keď mu chce otvoriť svoje srdce a chce nechať pretiecť tú Božiu lásku, tak odumiera sebe a žije Bohu. Už sa nevrtá vo svojich problémoch, už sa nevrtá v tých veciach, pre ktoré Ježiš zomrel za neho. Ale chce slúžiť a chce milovať a v tej láske jednoducho ísť s druhým ľuďom a tiež ich pozvať k takej premene, ako prežil každý jeden na Gazon škole. Víkendy na Gazon škole sú pre mňa vždy veľmi silné a vždy som v očakávaní, čo nové Boh bude robiť. A taktiež je pre mňa úplne veľkou cťou byť tu a vidieť, ako mladí ľudia môžu rásť a keď ste s nimi 2 roky, tak môžete vidieť úplne ten pokrok, ako z víkendu na víkend sa menia a menia sa ich postoje a ich hodnoty a Boh koná stále niečo nové v ich životoch. A to je skvelé vidieť.
Pre mňa má naozaj táto škola veľký význam a nie len z pohľadu animátora, že v tom môžem rásť, ale naozaj aj ja tu môžem vždy načerpať a vždy sa čudujem, že som tu ako animátor, ale pritom Boh mi dáva možno nové veci takisto ako tým účastníkom. Takže je to super. Takže pre mňa Gadzon škola je miesto, kde môžem vidieť zázraky. A tým zázrakom je vlastne obrátenie mladého človeka, ktorému záleží na Slovensku a záleží mu na tom, aby Božie kráľovstvo bolo medzi nami v úcte, v pravde, predovšetkým v láske. Pre mňa osobne po 2 rokoch na Gazdom škole si tak uvedomujem, že ľudia, ktorých tu vychovávame, tak to sú mladí lídri. A že sú to ľudia, ktorí keď sa teraz vrátia domov, tak tam prinesú niečo nové. Že to nie sú len ľudia, ktorí sú sformovaní a vybudovaní, ale sú to vlastne mladí lídri. Ľudia, ktorí veríme, že spôsobia prebudenie tam, kde prídu. Pretože na Gadzon škole, okrem toho, že sa snažíme mať naozaj dobré vyučovanie a že sa snažíme ich viesť moderným spôsobom a snažíme sa aplikovať prvky novej evangelizácie, tak najväčší dôraz kladieme v to, aby mali osobný a intimný vzťah s Bohom. Aby sa naučili komunikovať s Duchom a v toto si myslím, že také niečo je veľmi jedinečné v celom projekte Gadzon, špeciálne v Gadzon School. Myslím, že ľudia, ktorí vidú z Gadzon školy, nie sú závislí na Gadzon škole. A to je strašne dobré, že táto škola im veľa dala a nám všetkým, aj mne ako animátori, veľmi veľa dala, ale cítim, že nie som po nej stratený. A myslím, že ani tí ľudia nebudú ďalej stratení. Chceme ostať s nimi ďalej v kontakte a ďalej ich pozbudzovať a poskytovať im všetko, čo budú potrebovať, ale nebojím sa tých ľudí akoby nechať ísť a prinášať Božie kráľovstvo. Lebo myslím, že sú na to vyzbrojení a verím, že to zvládnu. Gadzon škola je o budovaní lídrov pre generáciu, ktorá chce priniesť Božie kráľovstvo na Slovensku. Ja verím, že je to naozaj o veľmi takom hlbokom formovaní osobnosti, o zároveň takom vyzbrojovaní ľudí, ktorí chcú slúžiť Bohu viac a ktorí chcú za ním ísť. Že to je odhalovanie vízie, o zjednotení sa, o zápase za jednotu, o zápase za prebudenie pre nás Slovensku. A verím, že je to naozaj o odhalovaní potenciálu a o takom príjmaní synovstva a dcérstva v Bohu, že naozaj sme niekto, kto o kom Boh hovorí, že sme jeho ľud. A to, čo ma najviac teší, je to, že za uplynulých pár rokov vidíme, že na Gadzon škole povstávajú ľudia, ktorí sú odhodlaní a poznajú svoju identitu a chcú dennodenne hľadať kráľa kráľov a dennodenne ohlasovať jeho kráľovstvo. A ja verím tomu, že ak chceme vidieť prebudenie v tejto krajine a chceme vidieť generáciu, ktorá ide o Božie kráľovstvo, potrebujeme, aby povstalo mnoho lídrov pre túto generáciu. A tá Gadzon škola je budovanie týchto lídrov. Je o tom vyzbrojovaní, o vysielaní ľudí k tomu, aby viedli túto generáciu. Keď sa škola skončí, tak verím, že naozaj tieto detská, čo sú tu, tak budú v tom pokračovať a budú naozaj šíriť Božie kráľovstvo, kamkoľvek sa pohnú, do každého mesta, do každej dediny, z ktorej pochádzajú. A verím, že naozaj to hnutie Božieho kráľovstva sa rozšíri po celom Slovensku. Myslím, že tým, že mladí ľudia sem prichádzajú z rôznych miest, z rôznych častí Slovenska, tak možno taký štýl života, ktorým žijem aj ja v spoločenstve, alebo ako žijú viacerí ľudia v spoločenstvách, tak bude vlastne na celom Slovensku. Že na rôznych miestach sa zapália také svetielka, ktoré vlastne prinesú svetlo do tohto sveta. Boh je hladný po mladých ľuďoch, ktorí dokážu zlomiť svoj strach a vykročiť zo svojej zóny komfortu, zo svojho pohodlia a ísť ohlasovať Božie veci, Božie kráľovstvo, pretože Božie kráľovstvo je expanzívne a všade sú ľudia, ktorí kračajú v tmách, ktorí sú stratení a Boh túži, aby títo stratení boli zachránení. Práve preto vznikla aj táto Gadzon škola a Boh si povoláva mladých ľudí z celého Slovenska do tejto školy, aby našli svoje miesto v tomto kráľovstve, spoznali svoju identitu, zakorenili sa v Božom slove, hlbšie spoznali srdce svojho Otca, ktorý je hlboko milujúci, vášnivý Boh, plný lásky a osobný ku každému jednému. Táto škola vlastne uvoľňuje mladých ľudí do služby na základe toho, že tu spoznajú svoju služobnosť a budú mať také väčšie zázemie aj stabilitu v tom, že aj oni sú povolaní ohlasovať Božie veci na Slovensku.
pre mňa osobne je asi najdôležitejšie to, že tu nie sme v takých pozíciách učitelia a nejakí poslucháči, a že sme tu priatelia a vytvárame tu jednu veľkú rodinu. A toto ma na tom fascinuje, že sme tu priatelia, ktorí majú jeden cieľ a chcú šíriť Božie kráľovstvo na Slovensku. Verím tomu, že všetci, ktorí sme tu, či animatóri alebo účastníci, žiaci, proste pôjdeme ďalej a naozaj to, čo nám bolo dané, uchopíme a budeme to prinášať do svojho okolia, pretože už teraz vidím, že jednotlivci, jednotliví ľudia prinášajú Božie kráľovstvo, to, čo sa tu naučili, do svojich farností. Že či už sa stávajú vedúcimi skupiniek, birmovancov a chcú založiť spoločenstvo, potom veľkú radosť mám z toho, že naozaj to uchopujú. A myslím, že toto je takým cieľom, že ísť a priniesť to, čo sme sa tu naučili, čo sa tu naučili žiaci a využívať to tam naozaj už potom v službe, v svojom meste, v svojej farnosti. Gazon škola má prebudiť Slovensko. Je to miesto, kde vznikajú a rodia sa noví lídri, ktorí budú hovoriť o Slovensku, kde je miesto celej našej krajiny a každého jedného mladého človeka.